nechaj tam moju tašku bazmeť, bo sa rozutekam bazmeť staďal, ne, duk, a doraz som tam. Pičo jedna vyjebaná. Deňo piča. Daj im, Laci. Prečerom boli u mňa oni policajti, ne? Pán Boris, máte ísť na súd. Čo? Ja na súd? No, nejdeš do kokota, ty. Bazmeť, vidíš, som mu povedal. Ja na súd. Čo som ja, nejaký kokot? No to máte oni tu, že máte sa vysťahovať z bytu. Ja? No doraz vám niečo poviem. Zmiznite a mi povedali, pán Boris, len treba podpísať. A ja koľko som podpísal. Ideš do kokota, tak som mu povedal policajtovi. Tak čo myslíš, kto som ja? Deňo kokot. Duk. Teraz čo chceš? Mám ju oni vypačkať. Ne. Ale hej. Tá ženu nevypačkať. No jasné, že dobre. Dobre, a kopnem ťa do oného. Duk. Deňo kokot, vyjebaná. Praha kolín, nedohoní. Národný podnik. Duk. Teda nie. Pomaličky budú čo Mám raz ísť tam. dolu. A tam mám No tašku. remix ne? robíme. Tak choďte do tašky, po tašku. Čo? A ja sa bojím. Tam bojíš sa. môžu zavolať policajtov. Ty si Ja bol som- boxer, no? Bývali. No. Svetový. Duk. Ježiš, bazmeť. Teraz nemáš kde bývať? Že teraz máš kde bývať? Budem mať, ešte No. zatiaľ. Idź do kokota.